Ahojte detičky, dovolte mi zoznámiť vás s Mojkáčikom Zajačikom a jeho mamkou, ktorá mu pomáha stať sa najlepším Mojkáčikom na svete. Vypočujte si ďalšiu rozprávku o tom, ako sa Mojkáčik naučil, prečo kávu môžu piť len dospeláci. Pekne si ľahneme a pripravíme sa na počúvanie rozprávky. Hlavičku si položíme na vankúšik, zatvoríme očká. Jazyček dáme za zúbky, aby si aj on oddýchol. Zamkneme rýchlo pusinku na kľúčik a odhodíme ho najďalej, ako vieme. Samozrejme, nehýbeme ani brúškom. Aj to si potrebuje pospinkať. Pomaly si položíme obidve rúčky. Nezabúdame ani na pravú a ľavú nôžku, ktoré pokojne položíme na postieľku. Výborne, ste šikovní, ide vám to úžasne. Tak a môžeme začať. Mojkáčik sa veľmi chcel podobať mamke a preto, keď sa ho niekto opýtal, kto si dá kávičku, zakričal: Ja by som si rád dal kávičku. Stále počul od mamky, ako mu opakovala: Kávu môžu piť len dospeláci. No on nerozumel prečo a preto poprosil mamku, aby mu to vysvetlila. Bola sobota ráno a mamka ho zobrala do detského zábavného parku. Rozbehol sa ku trampolínkam. Pozdravil sa a opýtal sa pani, ktorá tam dávala pozor: Dobrý deň, mohol by som si zaskákať na trampolínke? Pani súhlasila a preto sa rýchlo vyzul a išiel si poskákať. Mamka sa taktiež pozdravila a opýtala sa to isté, ale jej pani nedovolila. Keď Mojkáčik doskákal, opýtal sa mamky, prečo si neprišla poskákať aj ona. Mamka mu vysvetlila: Pani ma nepustila, lebo povedala, že trampolínky sú len pre detičky. My dospelí tam nemôžeme ísť a tak som len čakala, kým ty skončíš. Mojkáčik jej povedal: To nevadí, mamka, nebuď smutná. Verím, že nájdeme niečo, čo budeš aj ty môcť. Obul sa a išli na ďalšie miesto. Pribehol ku šmýkalke, ktorá bola taká úžasná, že pri nej stáli detičky v rade. Povedal mamke, aby sa postavila za neho, že on pôjde ako prvý a ona hneď za ním. Opäť sa len zopakovalo to isté. Mojkáčik sa šmykol a videl, ako mamka čaká na konci dlhej šmykalky. Opýtal sa jej: Mamka, prečo si sa nešmykla hneď za mnou? Bála si sa, keďže je tá šmykalka taká vysoká? Mamka mu povedala: Nie, Mojkáčik, nebála som sa, ale pani, ktorá dávala pozor, ma taktiež nepustila. Povedala, že toto nie je šmykalka pre dospelákov, ale len pre detičky. A tak som ťa tu dole opäť len počkala. Mojkáčik zopakoval: To nevadí, mamka, nebuď smutná. Verím, že nájdeme niečo, čo budeš môcť aj ty. Popozeral sa, čo ešte chce vyskúšať a neveril vlastným očiam. Mali tam aj elektrické autíčka a tak povedal: Mamka, to budeš určite môcť aj ty, veď ty máš aj skutočný vodický preukaz. V tomto parku ale platili iné pravidlá ako v skutočnosti. Mamka síce mala vodický preukaz a vedela šoférovať, ale opäť ju nepustili povoziť sa. Bola predsa dospelá a na týchto autíčkach sa vozia len detičky. Keby si sadol dospelák do autíčka, mohol by ho pokaziť. Mojkáčik sa opýtal mamky: Nenahneváš sa, keď ma budeš opäť len čakať a ja sa pôjdem povoziť? Mamka súhlasila. Predsa aj keby sa nahnevala, nepustili by ju povoziť sa. Keď Mojkáčik skončil, povedal, že je smedný, aby si išli niečo kúpiť na pitie. V bufete sa pani čašnička opýtala, či si dá niekto kávu a Mojkáčik povedal: Áno, my s mamkou si dáme kávu. Vtedy opäť mamka zopakovala: Mojkáčik, už si zabudol, že kávu môžu piť len dospeláci? Mojkáčik si pohundral: To nie je fér. Prečo my deti nemôžeme kávu, keď sme rovnako smední ako vy dospeláci? Mamka mu vysvetlila: Vieš, Mojkáčik,
Tak ako niektoré veci nemôžeme my dospelí, nemôžete ani vy detičky. Spomeň si na dnešný deň. Ako som ťa čakala pri trampolínke, šmýkalke aj elektrickom autíčku. Sú to veci, ktoré môžete robiť len vy detičky. Preto som ťa s kľudom čakala a nebola som nahnevaná. A teraz prišiel čas, kedy môžem niečo ja a ty nie. Tak ako my dospeláci môžeme šoférovať normálne auto a vy detičky nie, tak môžeme my piť kávu a vy nie. Chvíľku porozmýšľal, objal mamku a pošepkal jej. Už budem vedieť, prečo vy dospeláci pijete kávičku a my nie. Ďakujem, že si ma opäť niečo nové naučila. A nakoniec si ešte zopakujeme. Čo sa môj kačik v dnešnom príbehu naučil? Prečo kávu môžu piť len dospeláci? Je veľa vecí, ktoré môžu detičky aj dospeláci. Ako je spolu hrať futbal alebo naháňačku. Ísť na kúpalisko alebo si dať džúsik. Ale sú veci, ktoré môžu len detičky, ako je skákať na trampolínke, hojdať sa na hojdačke alebo voziť sa na elektrickom autíčku. A preto sú niektoré veci, ktoré môžu len dospeláci. Šoférovať normálne auto a takisto aj piť kávičku. Dobrú nôcku, sladké sníčky ako cukríčky. Táto rozprávka vznikla vďaka besiedke, na ktorú nás pozvali do rozprávkovej kaviarne Little Amélie v Miloslavove. Ak túto kaviarničku ešte nepoznáte, odporúčame vám ju navštíviť.